Na Ukrajine sa konala dvojdňová preskonferencia, ktorej sa zúčastnili slovenskí a ukrajinskí projektoví partneri. Hlavnou myšlienkou konferencie bolo informovať médiá a podnikateľov o tom, že existuje projekt Európskej únie, v ktorom sú zapojení dvaja partneri zo Slovenska a traja z Ukrajiny. Cieľom projektu je vytvoriť dve poradensko-informačné centrá, z čoho jedno by sa malo nachádzať v meste Iršava a druhé v Kolomii. Budú poskytovať komplexné poradensko-informačné služby pre podnikateľov sféru. Tým pomôžu podnikaniu v daných regiónoch a zároveň sa začlenia do Európskej poradenskej siete pre podnikateľov. Sú to prvé dve centrá, ktoré vznikajú teraz na Ukrajine, no my len dúfame, že nie posledné. A tieto centrá budú dostávať aktuálne informácie z Európskej únie a to pomôže daným regiónom k rozvoju ekonomickej a sociálnej sféry na Ukrajine. Na konferencii predstavil inžinier Ľuboslav Závadský činnosť poradensko-informačných centier, centier prvého kontaktu a podnikateľských inkubátorov v rámci Slovenska. Taktiež boli prezentované výsledky staršieho, avšak aktuálneho projektu. Centr prvého kontaktu má na mieti integrovať sa do mreže centrov prvého kontaktu. Centrum prvého kontaktu v Iršave by sa malo integrovať do siete centier tak, ako fungujú na Slovensku. Taktiež by malo mať prístup k informačným zariadeniam, s ktorými pracujú centra na Slovensku. Slovenské centra tak budú môcť získať informácie o ukrajinskom trhu a integrovať sa do tých sietí, ktoré fungujú na Ukrajine. Do tých mrež, ktoré pracujú v Ukrajine. Druhý deň konferencie sa konal v meste Kolomia. To je považované za najkrajšie kultúrne a priemyselné centrum západnej Ukrajiny. Nadívim sa, že tež spolupráca dá konkrétny rezultát. My vyvčím bíš predový dosvit, aký už u vás v tomu pytaní je. Chceme prevziať skúsenosti, ktoré na Slovensku máte. V Kolomii je veľa podnikateľov. Nakoľko veľký priemysel bohužiaľ už nie je taký, ako za sovietských čias, môžeme povedať, že úplne vymrel. Preto sú pre mládež a podnikateľov potrebné nové kontakty a vytvorenie takýchto centier je veľmi prospešné. Для діючих підприємців нові контакти дуже будуть потрібні і створення такого центру є дуже актуальним. Центром первого контакту в Коломії почне правдоподобно працювати уж концом літа, чим поскитне порадянську допомогу малим і середнім підприємцям. Ми маємо намір такий. My sa chystáme za pomoci našich partnerov z mesta Michalovce, berúc do úvahy všetky plusy a minusy predošlej práce, využiť ich skúsenosti a použiť ich vedomosti počas práce centier prvého kontaktu v Kolomii a predovšetkým na Ukrajine. Kontaktu v Kolomii, zokrema v Ukrajine. Mesto Kolomia, ktoré je vzdialené vyše 400 kilometrov od slovenskej hranice, nie je výnimočné len tým, že sa snaží pomáhať budúcim podnikateľom a zabezpečovať tak ďalšie pracovné miesta. Je unikátne svojím múzeom kraslíc, ktoré navštívila aj slovenská a ukrajinská delegácia. Múzeum je považované za 8. div Ukrajiny. Nájdete v ňom kraslice rôznych farieb a veľkostí z celého sveta. Pre televíziu Zemplín, Simona Inkabová.